Tak ten výsledok asi sme si všetci predstavovali, inak jednoznačne sme chceli odniesť 3 body z Bohemky, ale bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Znovu sme neboli tak efektívni, ako by sme chceli. A bohužiaľ už to musíme zahodiť za hlavu a sústrediť sa na stredu. V první půli byla Slavia mnohem aktivnější, měla spoustu příležitostí, které mohly vést do šancí, tak co chybělo tomu, aby padnul gol? Tak tam chyba, možno nějaká agresivita v té finálové fáze a taká tužba střelit ten gol. Ta tam sice určitě je, ale nedarí se nám to od začátku sezony. Dáme málo gólov, ale budeme na tom určitě pracovat a všetci veríme, že se to postupně zlepší. Naopak ve druhé půli na konci zápasu jste se nemohli dostat do tempa, do nějakého tlaku. Bohemka měla šance, tak co se změnilo v těch závěrečných 20 minutách? Neviem, možno dochádzali už aj síly, bol to taký futbal hore-dole, dosť náročný futbal, hralo sa vlastne od vápna po vápno, nebolo tam nejak extra veľa šanci, viac menej také závary v 16-ke, takže náročný zápas, možno to bolo tým, že tých posledných 20 minút sme si nevedeli vytvoriť nejaký súvislý tlak, ako sme si predstavovali, ale bohužiaľ, no, musíme to hodiť za hlavu. Máš za sebou jeden zápas za juniorku, teďka ostrý zápas za Ačko, takže zdravotne už je to v poriadku? Zdravotne je to určite už v poriadku, som za to veľmi rád, možno keby mi niekto povedal, že po 2 mesiacoch alebo po nejakých 9 týždňoch odohrám už dnes ligový zápas za Slaviu, tak by som možno tomu neveril, ale bolo u mňa super postarané, to koleno drží, takže to ma veľmi teší a to je pozitívne.